našu, tak nech dá teraz. Daj, prosím. Jo! Jo! Super! Jo! Super! Pekne, tak už to bude super. Točíš? Chyť Rudo, chyť Rudo. Jo! Jo! Super! Ak dá, tak už... Nie, ešte môže. Ježiš! Super! Kameramani. Poď Rudo, prosím, chyť. Jo! Jo! Super! Oni ich dajú. On to vyjebe? Ale dúfam, že nie. Nie, urobí kľúčko, nebude riskovať. Daj, prosím, daj. Doľavaj sa to. Prečo sme im nehrali takto? Práve, že ten hráč musí mať energiu teraz. Ešte všetko záleží iba od neho. Chyť to, Rudo, chyť to. On pôjde rýchlo doľava, podľa mňa. Jo! Tiež musí ísť, to je hajzel ty chcete. Jo! Čo ti jebe? Žilina! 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 Jo! Teraz sú medzi 8 finále. Čo ti jebe? Dotvedu. Nie, 16 finále. Aha, 8 finále, hej? To je do 8 finále. To ale dal len porátať. Ty kokos, ti jebe. Ach jaj. Super chalani!